Desiatky rokov bol počas komunistického režimu prezentovaný jeden oficiálny pohľad na naše dejiny, pohľad, ktorý vytvoril ústredný výbor komunistickej strany Československa. Dnes sú v slovenskom verejnom priestore prezentované takisto len jednostranne zamerané svedectvá bez konfrontácie s odlišnými názormi a postojmi, čo neodráža historickú realitu. Cieľ tohto amatérskeho dokumentu je poskytnúť priestor spomienkam a skúsenostiam obyčajných ľudí, ktorí osobne prežili mimoriadnu časť našej národnej histórie. Zároveň je to pokus o vyváženie tendenčného obrazu výpovediami, ktoré sú pre svoju myšlienkovú podstatu ignorované a zavrhované. Tento dokument si nekladie za cieľ komplexne informovať o problematike slovenského štátu v rokoch 1939 až 1945. Pre hlbšie poznanie tohto úseku našej minulosti odporúčame štúdium odbornej literatúry. Na tie obdobia, aj keď teraz sa spomína, čo ja viem, však ja už som tuto v dedine, už medzi tých najstarších skoro som medzi nimi, no ale keď aj sa zídeme, aj mladší, aj čo ja viem, čo, nikto nemá zlé spomienky na prvú Slovenskú republiku. No. Ja slovenský štát vnímam skutočne pozitívne, pretože v tom období, keď vznikol, aká bola geopolitická situácia v Európe, v strednej Európe, inak ani nemohlo byť. Bola alternatíva. Buď vyhlási slovenský štát, alebo nás obsadia Maďari a zo seberu Poliaci. Slovenský štát bol na náboženských základoch vybudovaný. Sám Tiso a tak ďalej, to netreba... No. Takže tam sme začínali. Preto bolo aj to nadšenie tých ľudí, že konečne máme svoj štátik a mali sme sa veľmi dobre vtedy. Vojna išla okolo, ale nás sa netýkala. Chvála Bohu, že sa spojil Tiso aj s Hitlerom. S tým nás to zachránilo. Keď sme prišli domov zo školy a keď sa zvečerilo, ľudia sa začali schádzať tam pred potravným družstvom, vytvoril sa sprievod, išiel po dedine. No a teda všetci sme klieskali a volali, nech žije sloboda slovenského národa. Ale fakt, že a ja som vtedy gymnazista, že máme svoj štát slovenský vlastný, to sme najmä my mladí prijali s veľkým nadšením. To bola taká veľká radosť. No. A môžem ozaj povedať, že všetci sme sa radovali k tomuto, že vznikol tento slovenský štát. V noci z 9. na 10. marca došlo k udalosti, ktorá je v literatúre najčastejšie zachytená pod názvom ako Homolov puč. Bolo to vlastne vojensko-policajný zásah českých jednotiek na Slovensku s cieľom paralizovať tých slovenských predstaviteľov, ktorým pražské vedenie nedôverovalo a ktorých si myslelo alebo predpokladalo, že ich snahy budú smerovať k úplnému osamostatneniu Slovenska. Prezident republiky dr. Hácha protiústavne pozbavil funkcií slovenských ministrov a prechodne poveril spravovaním všetkých rezortov dvoch členov vlády. Slovenský národ toto počínanie prijal s najväčším prekvapením a cítil,
že jeho národná hrdosť je pošliapaná nerozmysleným činom teroru, ktorý do slovenskej krajiny v noci potajomky dirigoval z Česka a z Moravy četníctvo a vojsko. Hitler pozval, ako je známe, doktora Tisu už ako zosadeného premiéra slovenskej autonómnej vlády na rokovania k sebe do Berlína. Tiso sa odhodlal na túto cestu až po niekoľkonásobných, po opakovaných apeloch, výzvach, odkazoch a čo je dôležité, po schválení vedením Hlinkovej slovenskej ľudovej strany. Teda nešiel tam, ako niektorí mylne tvrdili, ako nejaká súkromná osoba. Rokovania v Berlíne sú známe. Hitler tlačil na doktora Tisu, aby predostrel mu, aké sú možnosti Slovenska. Buď okamžite, teda Blitzschnell vyhlási samostatnosť, teda odtrhnutie od Československej republiky, alebo, ako to povedal, nechá voľný priechod ďalším udalostiam. Čo si slovenskí predstavitelia mohli úplne odôvodnene vykladať ako rozdelenie Slovenska medzi Maďarsko, Polsko, prípadne Nemecko. Tiso nepristúpil na túto nátlakovú hru a ďalšiemu priebehu udalosti chcel dať legálny punc, preto požiadal prezidenta Háchu o zvolanie Slovenského autonómneho snemu na 14. marca 1939 a po návrate do Bratislavy zreferovaní situácie, v akej sa Československo, Slováci a vôbec Stredná Európa nachádza, dal poslancom, ktorí boli prítomní na tomto rokovaní, na výber. Nechal rozhodovanie na nich. Vieme, rozhodnutie bolo úplne jednoznačné. Všetkých 57 zástupcov slovenského národa, ktorí vtedy sedeli v krajinskom sneme, rozhodlo jednomyselne o vyhlásení slovenského štátu. 14. marca 1939 ministerský predseda dr. Jozef Tiso po zasadnutí slovenského snemu v mene Božom a z vôje národa vyhlásil samostatný slovenský štát. Vďaka všemohúcemu. Keď jaro blížilo sa krokom láskavým, sadli k nám prvé lastovice. Boh poslal nám ich, veľký darca, a my sme srdcom jasavým písali nebu pohľadnice s dátumom 14. marca. Žilo sa, aj keď bola vojna, celkom kľudne, a to poviem tak dosť zodpovedne, ten svoj názor, zásluhou doktora Tisu, že to vedel tak riadiť. Pokiaľ ide o zamestnanosť, tak zamestnanosť bola však, nezamestnanosti nebolo, takže ten hospodársky, tá hospodárska situácia nebola taká zlá, ako v iných štátoch okolitých v tom čase bola. Už hádam, moc zdôrazňujem tú zásluhu doktora Tisu ako prezidenta, ale je to tak. Dostalo sa mi zhodou okolností do rúk takéto časopis. Pozrite sa tu, magazín akýsi NH, HN. A toto tajomstvo a jeho štátu, to nebol jeho štát, to bol slovenský štát, náš ľudí, to sme cítili. V našej dedine nebolo nezamestnaných, lebo vždycky to je okresy Pezinok a tí ľudia chodili do zamestnania alebo do Trnavy, alebo do Bratislavy, tak nemôžem povedať, že by bola bývala nejaká nezamestnanosť, nejakí ubiedení ľudia alebo podobné. Aj keď sa ma niekto opýta, poviem popravde, ja a moji predkovia, čo tu žili a boli zaťažení pôdou, tí sa mali za slovenského štátu najlepšie. Až potom prišla katastrofa zmenou štátu a tak ďalej. Nám sa tu v slovenskom štáte žilo
lepšie, ja to bol z východného Slovenska, lepšie ako Poliakom, aj lepšie ako Maďarom, lebo aj z jednej, z druhej strany ľudia prichádzali, nakupovali u nás prešlo. Hej, Slováci, takí pravda, tí sa vždy ukážu, áno, a hlavne tí arizátori a to. Ale ináč v celku bych povedal, že sme žili lepšie, ako keby sme to, ale veď ešte po vojne nám aj Nemci zostali dlžní peniaze. My sme mali dobrú poľnohospodárskú výrobu, boli sme si sebestační a to bol základ všetkého, že tu nebolo, my sme vyvážali potraviny. My sme vôbec do tej školy, keď sme chodili, my sme o tom ani nevedeli, že existuje tam ako Hitler a že on tam má tú vojnu. Tak my sme to počuli sme o tom, ale my sme v tom nežili. My sme nevedeli, že čo ani Nemci robia. No. Jedine sledovali sme síce, ako tá fronta prebiehala a tak ďalej, nejaké takéto veci. Ale môžem povedať, že bola nadmiernú spokojnosť a bolo všetkého a každý si na toto ako dobre spomína. A nie sú to len moje slova, aby nebolo brané, ale keď sme sa aj stretli s ostatnými ľuďmi, teraz, keď sme chodili tam na hrob pána prezidenta, doktora Tisu, tak tam sme všetci, a druhý, každý povedal, že to bol blažený život tedy. No. A ja sa ani nepamätám, že by nejakí nezamestnaní, alebo tuláci, alebo bezdomovci, žobráci sa motali po Novákoch, pretože každý mal zamestnanie a hlavne, to chcem zdôrazniť, po vzniku slovenského štátu. Slováci sme od rodu, slovenskému národu, nebude z nás ani jeden nikdy na škodu. Slováci sme od rodu, slovenskému národu, nebude z nás ani jeden nikdy na škodu. Vezmeme si balašky, vyvíjane opasky. Z hľadiska bežného Slováka bol vznik slovenského štátu jednoznačne pozitívom. Vzniklo v obyvateľstve, vznikol pocit, presvedčenie, že konečne na Slovensku je Slovák pánom. V tomto nebol to len nejaký propagandistický trik, nejaký propagačný ťah zo strany vládnej garnitúry, ale skutočne ľudia boli o tomto presvedčení a videli to aj v každodennom živote, že napriek tomu politickému či diplomatickému podriadeniu sa Nemecku v zásade život v Slovenskej republike, v slovenskom štáte spočiatku je jednoznačne pre Slovákov pozitívom. Slováci ako keby dobiehali v ďalších mesiacoch a rokoch to, čo im bolo upierané v predchádzajúcich štátnych režimoch, či už v Uhorsku, alebo aj v Československu. Pripomeňme napríklad, že až za Slovenskej republiky sa dobudovala sieť vysokých škôl, vznikla Slovenská akadémia vied a umení v roku 1942. Z ďalších inštitúcií môžeme spomenúť napríklad Štátny archeologický ústav už v roku 1939. A takýmto spôsobom Slováci museli vo veľmi krátkom čase dobiehať to, čo už ďalšie štáty a väčšie národy mali vybudované v minulých 10 ročiach. Veľmi pozitívnym javom, a to je zase historický fakt, prvýkrát práve v období Slovenskej republiky bola odstránená nezamestnanosť. Hej. Samozrejme, treba dodať aj to, že bolo to aj vďaka tomu, že Slováci mali možnosť pracovať v Nemecku, ktoré potrebovalo pracovné síly ako sol a najmä s pokračujúcou vojnou, ale bolo by zase zjednodušením tvrdiť, že bolo to len vďaka Nemecku. Treba vyzdvihnúť aj skutočne rozumnú, prezieravú politiku slovenských hospodárskych ministrov, národohospodárov, ktorí teda za plnej podpory premiéra, neskôr prezidenta, doktora Jozefa Tisu robili všetko pre udržanie a pozdvihnutie slovenského hospodárstva. Keď bola voľba prezidenta, tak otec zobral aj mňa
aj sestru, išli sme do Bratislavy. Voľba prezidenta sa konala, vtedy sa tomu hovorilo vládna budova, a to je jak je univerzita, a odtiaľ, že pôjde prezident do prezidentského paláca. Tak tisíce ľudí stálo v špalieroch, vedľa, teda v uliciach, a všetci čakali, až teda bude až pôjde prezident, aby mohli prevolávať na slávu. No to bola veľká sláva. To vám môžem povedať, ako také mladé dievčence už nás potisli dopredu, aby sme videli, a videli sme, išiel na bielých koňov, tak si pamätám, že to, boli štyri biele kone, ktorí ho ťahali, sedel na koči a išiel smerom hore do prezidentského paláca. No vtedy všetci kričali na slávu, prevolávali prezidentovi. Nevidela som, že by volakto bol nejaký odpor kládol, alebo čo, ale naopak. Dívali sme sa na to, že je to pre Slovákov veľký pokrok a veľké povznesenie, ktorého sa nám dostalo. Podľa oznámenia zapisovateľov bolo odovzdané 61 platných hlasovacích lístkov. Z toho všetky hlasy zneli na meno doktora Jozefa Tisu. Prisahám na Boha všemohúceho a vševedúceho, že ako prezident Slovenskej republiky budem verným strážcom ústavy a zákonov, že budem mať vždy pred očami mravné a hmotné povznesenie ľudu a povediem štát tak, aby sa v ňom uplatňoval duch kresťanskej lásky a spravodlivosti. Tak mi Pán Boh pomáhaj. Všetci sme boli šťastní, že máme kňaza prezidenta. Ten je na Slovensku kňaz. A politik bol ideá. To my sme sa všetci tešili, že my máme toho prezidenta. Tvrdím jedno a budem tvrdiť, že to bol jeden vynikajúci prezident, a ktorý mier budoval ozaj mier aj v celej republike so všetkým. Na toho človeka nikdy nedal nič dopustiť. Tí ľudia mi rozprávali o tom, ako prišiel k ním pán prezident Tiso na návštevu, bez ohlásenia, bez čieho, čo, nič. Naraz sa objaví pán prezident Tiso. Pohovoril si, zúsmevno na tvári a tak ďalej. A odišiel. Žiadna ochrana stráž nebola. Aj tak to chodil po Bánovciach, aj tak. No a ako som vám spomínal, ten Tiso potom neskôršie chodil autom. A on chodil na Bánovce, alebo Topolčany, Rybany a Bánovce, alebo Topolčany, Nováky a Bánovce. Lebo tam pred kostolom bola taká križovatka. No a my sme pravda samozrejme, že nevedeli, kedy Tiso bol, ale vedeli sme, že sobotu. Tak sme tam 2 hodiny na tej križovatke stáli v uniformách Hlinkovej mládeže a čakali sme, či nepojde pán prezident. Dvakrát sa nám ho podarilo vystriehnuť. A to bolo 42. myslím. A pred ním nikto, za ním nikto, šofér a on sedel vzadu. Také čierne auto to bolo, neviem, aká to bola značka. No a on keď prišiel na tú križovatku, že vtedy prešlo jedno auto za týždeň cez Nováky, tak ostalo križovatke, keď nás tam zbadal, už jak tam stojíme a teda zdravíme na straž, tak ostal stáť, vyšiel z auta, nasadil klobúk, taký čierny klobúk mal, a v ruke mal taký veľký, my sme to volali škarnicla, sáčok papierový a plný cukríkov. A prišiel za nami tam, ako sa voláš, potlapkal, každému ruku podal.
ako sa učíš, chodíš ministrovať a tak ďalej, tak sa povypráv. No a to sa okamžite po dedine roznieslo, že je prezident na križovatke, že stojí. Tak sa ľudia zbehli, no a niektorí ho oslovovali pán prezident, niektorí pán dekan, no tak si popodával s tými rukmi. Nám samozrejme každému dal záhrst tých cukríkov. Ja som sa ich neodvážil rozbaliť, ja som si ich schoval to ako pamiatku na prezidenta. Moja sestra mi ich našla a zožrala. Ja som myslel, že ju zabijem. Vyše hodiny tam stál s tými ľuďmi a vyprávali sa. Hovorí, ruky si popodávali, sadol do auta a išiel. Nikto pred ním, nikto, žiadna ochrana. Ty som mal ochranku až v 44. roku na nátlak Nemcov. Keď už sa začalo o partizánov a tak, tak tedy ho prinútili, aby mal ochranku, ale on chodil bez ochranky. No a ďalšiu takú spomienku mám. V 43. na 14. marca, lebo ten môj bratanec, profesor Rudolf Jurik, on bol stredoškolský profesor, tak on sa poznal osobne, dobre sa poznal s osobným tajomníkom, s Murínom Tisovým. On vybavil u tohto Murína, my sme išli do prezidentského paláca, ako takú exkurziu. Tak nás pohodil po celom tomto prezidentskom paláci, jeho pracovňu nám ukázal. A poďte, hovorí, chlapci, ukážem vám, kde býva pán prezident izbu. Tak nám otvoril jeho izbu, no to sme boli veľmi prekvapení. Postel, železná postel. Písací stôl, veľký kríž na stene, klakátko, skriňa. A to bolo všetko. Takže skutočne on bol skromný človek. Hučte zvony, krú sa dvíha, zvučí pieseň z rodných brál. Slnce jarné z mrakov žiari, hurá napred, všír a diaľ. Zástava sa hrdo týči, ohňom búši zem a rod. Umrel národ holubičí, nový národ na pochod. Prísaháme na Boha všemohúceho, že budeme poslušní prezidentovi republiky a všetkým určeným veliteľom. Prísaháme, že prúžobné tajomstvo nevyzradíme a za vlast, ak bude treba, aj svoje životy obetujeme. Tak nám Pán Boh pomáhaj. Deo gratias. Keď sme mali slovenskú armádu, ten generál Čatloč hovorí, keď sme boli nastúpení, celá jednotka v Nitre. Mladíci, buďte na to hrdí, vy ste prví vojaci Slovenskej republiky. Buďte na to hrdí. O 10 cm každý sme na sebavedomie. Už nám nekecali čelem zad. A tak mali sme slovenské. My sme boli u zaisťovacej divízii, ste sme zadostali Vasilkov pri Kyjeve. Tam sme vymenili tých našich slovenských vojakov, čo boli už tam v Rusku dlhší čas, to boli už zále. A tí išli do rýchlej, takzvanej rýchlej divízii, až na Kaukaz. Prídeme na železničnú stanicu, kde si šibli nás na vedľajšiu kolaj, lebo ťažké tonážne vlaky išli na front, biežne muníciu a tak ďalej. A my poskakali sme z toho nákladného vlaku dole trošku ako živí chlapci. A naraz vidíme v maďarskej unike v forme vojakov. Oni videli, že my sme videli, že sme Maďarci, a oni aj zase videli, že sme Slováci. Tak sme sa zbližovali ako, a oni kričia, aj my sme Slováci, odčurajan, odlevíc, odčurajan. My sa objímali od radosti. Takto. Ja sám som mal bratranca, ktorý musel narukovať
s Nemcami a bol 3 roky si odbojoval v Rusku. A ten, keď staďal prišiel, tak to vyprával, že ak je tam porobený národ od bolševizmu, ako ich tam vítali, ako ich tam vítali ako víťazov. Nie je pravdou to, čo sa 10 ročia písalo, tradovalo, objavovalo v kinematografii a tak ďalej, v učebniciach, že by Slováci zbiehali, dezertovali zo slovenskej armády a masovo prebiehali na druhú stranu frontu, teda na stranu Červenej armády, respektíve sovietských partizánov. Týmto prípadom došlo, avšak po preskúmaní všetkých dostupných relevantných prameňov zistili slovenskí historici z tých približne 80 až 100 tisíc Slovákov, ktorí sa vystriedali na východnom fronte, zväčša to bolo na krátky čas, len asi 600 z nich, teda menej ako 1% prebehlo na sovietskú stranu. Najprv bol Mussolini zhodený a väznený, potom bol oslobodený. Keď som ja prišiel do Ruska, v tej dobe ho oslobodili, tak nejak. To by sa dalo zistiť, áno. Takže my sme tam prišli, krátko potom už bola fronta u Monte Cassina. Už sa blížili k Monte Cassino. A vtedy sa rozhodlo, že nebudeme v Rusku, a že nás dajú na opevňovacie práce do Talianska. No. My sme mali robiť opevňovacie linky, hlavne opevňovacie linky. Tak my sme najprv išli k tomu, najprv nás vyskúšali Nemci tu na začiatku pri Forli a Červi. Tam sme nejaké zákopy robili naši ľudia a Nemci boli spokojní. Tak nás odvelili k Monte Cassino. Tam sa robila veľká línia, aby sa lebo to už je blízko Rím, pravda? Aby sa nedostali do Ríma. Ten klášter bol zbombardovaný úplne celý, áno. A tak husto tam bomby padali, že si oni zapričinili, že nemohli sa dostať ani kvôli tým kráterom, nemohli ísť dopredu, Nemci, teda Američani. Tak to bolo bombardované. My ostreľovaní sme boli stále. 24 hodín denne sme boli. Tam nikto nesmiel na ulici byť. Talianskí ľudia na začiatku sa nás báli. Keď sme niekde prišli na nové miesto, tak si mysleli, že sme súčasť Nemcov. No, ale potom nastali všelaké také výmenné obchody, šmeliny a také veci, pravda. Tak začínali priateľstvá. No. A potom aj devčatá hádam nejaké a to sa zaslúžili. Takže potom sa ťažko odchodilo aj nám. Aj boli už neradi aj Taliani. My sme mali svoje uniformy, svojich dôstojníkov. Pri veliteľstve bolo iba niekoľko Nemcov, ktorí mali nejaké príkazy, ktoré dávali a viac sa o nás nestarali oni, Nemci. Všetko robili naši velitelia pod našim... Oni si len kontrolovali sem tam, či sa to... Ale boli Kesselring, ten bol maršál Kesselring, čo bol hlavný veliteľ nemeckých vojsk, ten bol s nami, s našim vojskom veľmi spokojný po celú dobu. Môžem povedať, že zásobovanie sme mali svoje, i cigarety, potraviny, všetko chodilo od nás. Normálne zásobovanie sme mali slovenské, áno. To aj Nemci boli, na naše cigarety boli radi, keď dostali. Aj Taliani mali radi naše cigarety. Gardisti nikomu nič neubližovali. To som ja nikde nevidel ešte. Keď si niekto hádku robil, tak si to robili nejaké osobné alebo čo. Bol som členom Hlinkovej mládeže, dostal som aj oznak. Ma to stalo 2,50, alebo ako ten oznak. No tak som tam som nosil. Bola len čisto náboženská výchova, svätá omša a zábava medzi nami. Tak my sme neboli štvaní nikým, my sme neboli štvaní proti žiadnemu národu a proti žiadnemu takýmto. Nemôžem povedať nič. Za slovenského štátu, za prvé Slovenskej republiky nebolo cítiť nejaký tlak
alebo útok niekoho, alebo násilie. Až do začiatku, alebo až do Slovenského národného povstania, kým potom Nemci sem neprišli. Ani jeden nebol súdený nikto za slovenského štátu z týchto, pretože nebol ani trest smrti. Jeden trest smrti nebol za Tisa vykonaný. Viete mi povedať prípad, že by bola vláda do nejakého procesu s komunistom zasahovala a pred rozsudkom povedala, bude odsúdený na toto, ako to robili komunisti? To nie. Pozrite sa, najviac môžu ďakovať slovenskému štátu, že vôbec bol slovenský štát komunisti. Lebo keby tu boli Maďari alebo Nemci, ako dopadli komunisti protektoráte, ktorého chytili buď koncentráku, alebo skončil zastrelením alebo pod sekerou. Pokiaľ ide o charakter režimu slovenského štátu, ak si odmyslíme prístup k židovskej menšine, čo bola špecifická otázka v tom čase v celej Nemcami kontrolovanej Európe, tak možno jednoznačne povedať, že slovenský štát bol svojim občanom mierny až tolerantný, jednoducho od vzniku nielen slovenského štátu, ale už skôr od v podstate nastolenia autonómie v jeseni 1938. Režim, hoci teda jednej vládnúcej politickej strany ľudovej, nemal záujem o nejaké prenasledovanie, šikanovanie svojich politických odporcov. Spočiatku to vyzeralo skôr opačne, že otvoril veľmi širokú náruč aj ľuďom, ktorí 20 rokov alebo viac rokov bojovali proti autonómii, ktorí boli vlastne politickými oponentami, odporcami ľudákov aj týchto nejako v novom režime svojom toleroval, dal im mnohokrát pozície dôležité aj v štátnom aparáte. Ďalším faktom, ktorý dnes ľudia neradi počúvajú, je to, že slovenský štát nevykonával trest smrti. Orgány slovenského štátu, súdy, v tomto prípade vo viacerých prípadoch vyniesli rozsudky smrti, ale neboli realizované. A to dokonca, to je možno európsky, ak nie svetový unikát, nebol nik popravený ani v armáde, a to ani v čase stanného práva. Na povstanie vôbec, no, nemáme dobré spomienky. Hovorím, nám to nebolo treba, hovorím, a my sme si sami proti sebe povstali. Ja to tvrdím a je to tak, no. Takzvané, to už viete, keď ho poviem, takzvané, to nebolo slovenské, ani národné, ani to boli zase z base vypustení ľudia, čo sa komunisti, alebo kto ich tam vypustil, strieľali aj tí Ružomberku, však to je známe, pán, čo tam vysielali nevinných aj tí, alebo boli dedinení, veľké pole, tuto bolo dedina, alebo kde boli Nemci, ale pekne žili, spokojne, nič sa, a oni ich bez pardonu odstrieľali. Kto ti dal kamarát strieľať? Môže byť jaká šarža? Za to, že je narodený Nemec? Hovorím, to povstanie, všetci rozumní ľudia ho museli odsúdiť, lebo sa veľa nevinnej krvi vytieklo, škody ruské sa urobili. Železnice vyhazovali a tak ďalej. Je to na mnohých miestach a ja som mal osobnú mienku tu, aj mnohí s nami, že to nebolo treba. Potom museli volať, prečo prišli, ako sa povie, nemecká vojsko aj k nám na potlačenie povstania. Najväčšiu ranu dostali sme my, tu na Štála, my kopaničiari, pretože vypuklo tzv. Povstanie.
rablobanda začala rabovať všetko možné a táto rozbila. Nemci by tu nemuseli prísť nič potlačiť. Len potom to už museli, pravda, že lebo nás tu išli títo dobrodruhovia zlikvidovať. Tak preto boli povinní prísť a nás oslobodiť. Chvala Bohu, že prišli a aspoň 3 mesiace sme mali konečne pokoj od bolševizmu. Ukázalo sa, že to ani môj názor nejak nebolo želaním slovenského ľudu, že to bolo len želanie niektorých, neviem ako ich nazvať, či predstaviteľov, či vedúcich určitých záujmových politických skupín. Ja mám vyslovene záporný vzťah k povstaniu. Pretože som bol osobne svedkom, hoci som, keď vypuklo povstanie, mal som 10 rokov, ale veľmi dobre sa na to pamätám. Môj názor na slovenské, na povstanie z roku 1944, lebo to nebolo ani slovenské, ani národné. Pre nás to bolo nešťastie, čo nám zobralo samostatnosť. To bolo najväčšie nešťastie. Nemci sem nemuseli prísť ani jedenkrát vystreliť. Ale s tým, že prišli opucovať, najmä tieto nemecké dediny, boli by vystrieľali tí partizány. Takže ďakovali sme Bohu, sme sa chodili do kostola modliť, pretože prišli nás oslobodiť tí Nemci. Nie, povstanie nemalo byť. Ja nerozumiem tomu, ja bych ako vojak nikdy nemohol byť partizánom. Pretože ja som vycvičený, ja mám podosledenú školu, ja viem, jak sa mám správať ako vojak. Ale partizán, ten si má svoje zákony a robí si podľa svojho charakteru. Povstanie, to bola normálna vražda. To bola najväčšia sprostosť, to bola. S odstupom času sa dívam, že mnohé veci sa dneska vysvetľujú ináč, ako boli v skutečnosti. Viete čo, jaký partizáni? Však čo som mal už skoro 13 rokov, no a jaký partizáni, mladý chalený, čo ja viem, 18 ročný, kde si našiel na povale, lebo čo, bola akú starú pušku Rakúsku v prvej svetovej vojne, alebo čo ja viem, čo ja našiel a chodil po dedine a no a čo, no, rabovali, no však čo si museli žiť, no a keď zakedy bolo pekné, slnečné, one také, že sa dalo prespať hen pol, na lúkach, tam boli senníky, tak tam nocovali, no a zas po dedine rabovali, no obchody a domácnosti, no ale čo, a keď, no, tam sa nedalo, však keď vyšiel ze zbranu, no, tak čo človek mal, tomu musel dať jesť, no to, tak to bolo tak, no a na hovorí, to boli takíto partizáni. A pokiaľ ide o partizánov, no tak mládež bola vždy revolučná, tak išli. No. Ja osobne môžem tak povedať, že mne ani z presvedčenia, že zmeniť politický režim alebo systém, ktorý bol, ale viac menej tak za dobrodružstvom, bude mať zbraň a podobne. Nuž partizány. To bola najväčšia rablobanda. Tam ani neboli vojaci, lebo vojaci boli na frontoch. Ale toto boli doma len kríplí a takí, čo sa dali k ním. To bola najväčšia lúza, ktorú som ja žil. Ja to môžem hodnoverne opísať. Najmä s tým, že tie 3 mesiace som bol medzi tou nemeckou armádou. Ja som mal už tedy 13 rokov a toto bolo plné tu tedy 3 mesiace Nemcov. Tak čo to bolo smiešné, pretože poznali ste takých chlapcov, ktorí nevedel skončiť ľudovú školu, opakoval hádam 2 triedy, opakoval. A taká banda, takí sprostiaci, to vrchol sprostých ľudí. A to už, keď bolo povstanie, mali obvešané
tie škodovky, granáty a už mali pušky, mali tam a behali a takto s tými automatami a s tými granátami, to si tak pamätám ako dneska. A taký saplošitok boli tie detská. A to bolo najväčšie svinstvo, čo bolo toto. Takže to bezhlavá, prostá vec. A tí, ktorí tam vyskakovali, tak to boli ľudia, ktorí som už nepokladal ani za ľudí. To bola taká lúza. Takže to potlačenie povstanie my svetíme. Že to povstanie bolo potlačené. To vám asi nikto nepovedal. Ale potlačenie povstania bolo potrebné. Len tak sme prežili. Partizáni bol osobitný fenomén, ktorý veľmi poškodil nielen Slovenskej republike ako takej, čo je pochopiteľné, ale aj samotným prípravám armádneho vystúpenia. Možno tak zjednodušene povedať, že partizáni, partizánske jednotky, ktoré sa od konca júla 1944 začali na Slovensku objavovať, boli takými predlženými tykadlami stalinského režimu Stalina cieľom, aby tu organizovali partizánsku činnosť, teda deštrukcie, útoky a všetko teda, čo patrí k v podstate partizánskeho boja. Partizáni priniesli okrem tohto, nazvime to, bojového alebo vojenského aspektu aj fenomén krvavého násilia. Ako to napísal už bývalý marxistický historik a historik československého odboja Jozef Jablonický, partizáni na Slovensku začali masové vraždenie politických, nielen teda slovenských Nemcov, ale možno dodať aj politických oponentov. Viete, ono všade sa nájdu i takí, i takí. No. Treba povedať, že ani tí nemeckí dôstojníci neboli všetci takí, ako sa o nich i vo filmoch, alebo kde ukazuje, píše, hovorí a tak ďalej. Nemeckú armádu sme vítali, lebo nebol nikto iný, ktorý by bol branil náš slovenský štát. Takže my sme tu necítili nejaký nemecký diktát. Chvala Bohu, že boli tu nemeckí vojaci tu 3 mesiace v týchto domkách. Každý deň sa holeli. Keď jeden gombík jednej mu chyboval na vstúpenej jednotke, bol rozchod. Pre ten jeden gombík sa museli všetci rozíť, tí ho ešte potom čiapkami byli, lebo už mohli mať rozchod a museli sa potom zíť pre ten jeden gombík. Taká bola disciplína a vedeli, že šajne, rajne, všetko je už bolo na konci vojny, to vedeli. Aj potom stadial to odišli jednu noc, sa pekne rozlúčili s nami. U nás v našom dome boli ubytovaní dvakrát nemeckí vojaci. V 39. keď išli na Polsku, no a potom po potlačení povstania. No a tedy obsadili celý náš dom, lebo my sme boli evakuovaní. A keď sme sa vrátili, teda videli rodinu, tak nám uvoľnili celý vrch, lebo to bol poschodový dom, kde dole boli dielne, spodkárska, vrškárska, kancelária, sklady, šatne a tak. A my sme hore bývali, tak Nemci nám to vypratali všetko a teda mohli sme hore bývať. A oni bývali dole. Ľudia nerobili, proste to trvalo asi 3 týždne, čo bývali u nás tí Nemci. No, veľmi slušne sa chovali. Mama vedela veľmi dobre nemecky, takže nebol problém s nimi komunikovať. Oni boli veľmi slušní. Mama im sem tam niečo upiekla a tedy sme ešte nemali vodovod, ale bola dole studňa. Tak navozili, nanosili vodu hore mame, dreva narúbali, drevo nanosili a ona im už nejakú praženicu alebo proste bola, čo im urobila. Akože, dazie good mutie a dobrá mama a tak.
No a ja som mal nemeckú príľbu, opasok, drevenú flintu som si spravil a oni, tí Nemci, mali na našom dvore každé ráno nástup. A chodili na Lelovské kopce, na tie pahorkatiny, chodili na cvičenie. No a ja posledný v rade som jastal tej nemeckej príľbe s tou puškou a ja som s ním, oni mali z toho srandu. Ja som s nimi na to cvičenie chodil. Likvidovať, lebo to neboli, nikdy Nemci neboli. Až keď likvidovať prišli, povstanie, tak potom už prišli Nemci. No. Tak môžem povedať, že to boli veľmi slušní. Ty tak jednali, slušne. Nemôžem nič jedno najmenšie slovo povedať. Prechádzali sa a nič, žiadne, že by som povedal, že by bol výtržnosti a vulgárne správanie sa nie. Oni prišli ako bývať, že nemali, že kde, ak sa tak potom oni tak sa po rodinách aj sa, tak prišli k nám. No a ja, keď tam spala v tej jednej izbe moja teta, ale taká stará, 64 ročná, no a tam sa kúrilo. A my sme spali v druhej izbe, my ostatní. No tak boli dvaja Nemci. A tak si môžete tu spať, bez všetkého teplo je. Tak tá teta povedala, to nemôžeme. Kde je dáma, to ním tu nemôžeme spať. Veľmi slušní boli. A takto to bolo celý čas, keď sme prišli do styku s týmito Nemcami. Kým neprišli partizáni, my sme o nemeckej armáde takmer nič nevedeli. Armáda bojovala na fronte, tu mali v niektorých centrách svoju skupinu. Ale neubližovali nikomu, lebo sme boli priatelia s Nemčami. Na jar 1945 Slovenská republika definitívne zanikla. Nastúpilo po nej obnovené Československo. Po obnovení Československej republiky so staronovým prezidentom Edvardom Benešom na čele zavládla atmosféra, ktorej sa zdalo, že existencia Československa je definitívna. Cieľom československého režimu, ktorý sa na Slovensko vrátil, bolo exemplárne potrestať všetkých ľudí, ktorí spolupracovali vo významnejších funkciách so slovenským štátom, Slovenskou republikou, a týmto exemplárnym potrestaním súčasne aj dať jednoznačne tak v tom triumfalistickom opojení obnovy Československa dať Slovákom najavo, že Československo je večné, je definitívne a už nikdy nepríde k jeho zániku. Najexemplárnejšie mala by táto tendencia obnoveného Československého štátu vyjadrená tvrdým exemplárnym potrestaním symbolu Slovenskej republiky, a to bol jej prezident dr. Jozef Tiso. Retribučný národný súd bývalého slovenského prezidenta 15. apríla 1947 odsúdil na trest smrti, ktorý aj o 3 dni na to vykonal. Tisovým odsúdením mala byť definitívne pochovaná myšlienka slovenskej štátnosti a samotná myšlienka nejakého odporu Slovákov voči Československu. Toto bola podstata Tisovho procesu. A ak sa aj pozrieme na text obžaloby, tak podstatnú časť v nej vidíme, že teda boli Tisové obvinenia z rozbijenia Československej republiky.
To bola kľúčová časť. To bola vec, ktorú Tisovi a Linkovej Slovenskej ľudovej strane najviac Národný súd a žaloba, najpresnejšie žaloba, vytýkala. Národu slovenskému posledný svoj pozdrav. Tebe som sa usiloval slúžiť verne a poctive. Prináša mi poslednú obeť na oltár tvojho prirodzeného práva na svojský slovenský život. Naspäť cesta nemožná. Buď vždy verný a oddaný svojej slovenskosti dľa vôle Božej. Bratislava, 16. apríla 1947. Doktor Jozef Tiso. No, že ho obesili. To bolo katastrofa, to bola. My sme sa modlili, aj na omša bola, aj tak ďalej sme všetko. To niečo strašné to bolo a to s náma veľmi otriaslo. Na Novej Bani boli všetci nábožensky založení. Na Tisovi si stavali. Zrazu, keď sa zistilo, že ho predsa popravili, odsúdili, na Novej Bani je prícestných krížov. My sami máme 3 Wolfovci postavené v minulých storočiach. Tak všetci sa ľudia chodili modliť, aby to nebola pravda, že ho dostal trest smrti. Všetky babky, všetci chlapi sme sa chodili tam deti modliť, aby osvietil komunistom rozum, aby ho len nepopravili. Keď prezidenta Tisu súdili, bola som viac razy na súdnom pojednaní, bola som vysokoškoláčka vtedy už, bola som viackrát na pojednávaní pred Národným súdom. Jedenkrát, keď vypovedal biskup Kmeďko, alebo arcibiskup bol, neviem, v Nitre, to bolo 6. januára, a druhý raz, keď vypovedal Ursíny, a potom ďalej už ani neviem, tak som to pozerala a videla som nespravodlivý súd. A to zostalo vo mne a na to nezabudnem. Celé Slovensko plakalo, to môžem povedať. Ale my sme vedeli, že už sme úplný otroci. Keď nám hlavu štátu nejadivne popravia, to znamená, že sme otroci. Tak to sme to brali. Takto. Ja si pamätám však, no, to ľudia všetko, no keď sa to dozvedelo, že jaký rozsudok a všetko, čo dostal, tak ľudia to tuto mali zapálené sviečky, aj zvony vyzvánali u nás. No a ešte to chcem povedať, že slovenský štát, ja ho neglorifikujem. Slovenský štát bol taký, aký v tej dobe vôbec mohol byť. Viete čo, my sme snáď jediný národ na svete, ktorý pluje do ksichtu vlastnej histórie. No, čo sme to my za ľudia? Nezabúdajme na našu prvú štátnosť a na ľudí, ktorí ju obetavo budovali. Horou dolinou vodia, horinou Vistra voda preteká. Celou krajinou, lesom, bučinou počuť pieseň zďaleka. Na vzdory, hrmí pieseň se zhorí. Celou krajinou, horou, dolinou zapalujú za zory. Hej, hlasy v posadě, Brne pevně máte. Hej, hlasy v posadě, komu že dá.